Stretli sme sa, aby sme sa rozlúčili s našou zosnulou, milovanou, aj nenávidenou triednou knihou. Bola s nami len krátky čas, necelé 3 roky a pár mesiacov. Ale zvykli sme si na ňu. Mali sme ju radi, mali sme v nej svoje tajomstvá, svoje lásky, svoje poklesky, prehrešky. No ale prišiel čas a bohužiaľ už viacej nebude medzi nami. Neviem, či by som ešte povedala, hádam, sa len spýtam, chceli by ste niečo ešte vypovedať? Klasika Špeťková, tá by prišla niekedy na čas. To by sme sa načakali, čo prepáčte, pozri, aká je tu smutná chvíľa, ty ešte ani teraz nemôžeš prísť skôr ako treba. Ja som zaspala. Jasné, čo iné by si tak asi robila, ako zaspala. Môžeme sa vrátiť k tomu, kvôli čomu sme sa tu dnes išli. Kvôli rozlúčke s našou milovanou triednou knihou. Pýtala som sa vás, skôr ako prišla Michaela, či chcete ešte niekto povedať nejaké slova na rozlúčku. Pýtam sa ešte raz. Chcete ešte niekto niečo povedať? Chcete sa rozlúčiť s triednou knihou? A čo keby sme ju zapečatili?